Pracovníci hematologicko-transfuziologického oddelenia Michalovskej nemocnice neprijímajú darcov krvi len vo svojich priestoroch. Už 3 roky chodia za nimi na pracoviská. Prenášať potrebné prístroje a všetky komponenty k odberom je síce náročné, ale vychádzajú tak v ústrety zamestnaným darcom, ktorí sa po odbere a krátkom oddychu môžu opäť venovať práci. Uplynulý týždeň zavítal kolektív laborantiek a primárky oddelenia na Mestský úrad. Krv potrebujeme neustále a sú obdobia, kedy je tej krvi menej, tak veľmi vítame iniciatívu ľudí a niektorých firiem, organizácií, ktorí chcú darovať krv. Dohodnúť takéto stretnutie v podstate nie je komplikované. Stačí záujem zo strany firiem a organizácií a 1-2 miestnosti pre darcov. Mobilné odbery sa realizujú v dňoch, kedy ich nevykonávajú na hematologicko-transfuziologickom oddelení. Samozrejme za dodržania všetkých podmienok. Darca je štandardne vyšetrený tak, ako na našom oddelení, čiže vyšetruje ho lekár, vypíše sa dotazník, má skontrolovaný kardiovaskulárny systém, merá sa tlak, kontroluje sa hemoglobín. Nerobí sa celý krvný obraz, ale hemoglobín, ktorý aj podľa platnej legislatívy stačí k tomu, aby mohol niekto darovať krv. Pokiaľ niečo nie je v poriadku, tak je darca o tom informovaný a už potom príde na naše stabilné oddelenie. Určite poznáte zhon pri balení sa na dovolenku. Na nič nezabudnúť, zabaliť všetko, čo nevyhnutne potrebujeme. Asi takto to pred odchodom vyzerá aj na oddelení. Čiže keď sa rozhodneme vybrať za darcami, tak musíme zbaliť všetko. Čiže od tampóna na dezinfekciu, dezinfekčného prostriedku, ihly, materiálu na odber krvi, vrátanie všetkých ostatných nálepiek, dotazníkov, kariet. Čiže všetko tak, ako u nás musíme zbaliť so sebou. Čiže váhy, líz, zariadenie na spájanie hadičiek, zatavovačku, čiže komplet to, čo je nevyhnutné k tomu. Takmer by sme zabudli na najťažšiu položku, odberné lôžko. Aj to musia pribaliť, ak sa vyberú na pravidelné odberné miesta. Do Vysokej nad Uhom, na Mestský úrad, najnovšie na gymnázium na ulici Ľudovita Štúra. Najvzornejší darci ich však čakajú v kasárniach. Pravidelní sú vojaci. Tí sú fakt pravidelní, vzorní, kde to už má takú tradíciu. Ale tam zase nie je problém nejaký s priestormi, pretože oni majú ošetrovne, ktoré sú fakt veľmi dobre vybavené, kde ani lehátko nemusíme zobrať so sebou. Ak sa chcete pridať do rodiny organizácií darcov, stačí, ak sa skontaktujete s vedením oddelenia. Vzácnej tekutiny totiž nikdy nie je dosť.